Ďakujem pekne za otázku. Predovšetkým ako predstaviteľ samosprávy, hrdej samosprávy, chcem vysloviť potešenie, že prvé z veľkých pracovných podujatí v rámci našho predsedníctva sa týka samosprávy, čo vnímam ako dôkaz jej silného miesta v Európskej únii. Osobne si myslím, že Európska únia by mala viac načúvať problémom miest a obcí, pretože tam je základ v podstate života obyvateľov aj Európskej únie. Čo sa týka vašej otázky, aké sú naše poznatky, no podobné ako v iných krajinách, no a možno máme určité špecifika. Naša organizácia zastupuje 95,5% všetkých samospráv na Slovensku. Či je to veľká a silná organizácia. Z 2930 miest a obcí na Slovensku je skoro 2800 našich členov a na dobrovoľnom princípe. Takže spolu sa rozprávame, stretávame sa, rokujeme a poukazujeme na problémy. Začneme tým prvým, ktorý bol už tu dneska prezentovaný, že starostovia z Bratislavského kraja cítia krivdu, že nemôžu čerpať finančné prostriedky a pritom majú také isté problémy ako ostatné obce a mestá na Slovensku. Ale pretože sú v úspešnom Bratislavskom kraji na základe jednej číslovky, tak sú z toho procesu vylúčení. A nemôžeme sa domôcť a dovolať pravdy, že prečo to tak je a ako by sa to dalo napraviť. Čo sa týka tých ostatných problémov, aj keď som počúval tú prvú časť, tak som sa zamýšľal, čo by asi bolo dobré urobiť v danú chvíľu v rámci tej našej budúcnosti. Hovorí sa o zjednodušení. To je prvý princíp, že zjednodušiť pravidlá. Druhý princíp, čo ma tak napadlo, je zjednotiť postupy. Ak sme všetci napojení na jeden systém, tak by tie postupy mali byť všade rovnaké, alebo pravidlá rovnaké, aby nemohla jedna krajina urobiť prísnejšie ako iná krajina. Pretože potom na to vzájomne poukazujeme, že urobiť nejakú uniformitu, že takto postupujte, toto sú potrebné nevyhnutné doklady a takto to bude. Takto vás budeme kontrolovať a to bude jedno, v ktorej to je krajine. Alebo prejdeme tak, ako hovoril náš podpredseda vlády, že sa dá voľnosť krajine a krajina už bude zodpovedať za to, ako sa tie finančné prostriedky čerpú vo väčšej miere. Ale ak ostáva ten princíp a postup tak, ako je súčasný, tak určitým spôsobom by to malo byť povedané, tak toto bude. Lebo potom sa stretávame s tým, čo tiež čestne povedal, že pod obranou tak krajina sa bráni tomu, čo môže nasledovať ako trest, no a tým pádom sprísňuje tie kritéria. Máme dostatok skúseností, ako po úspešnom projekte príde kontrola a predpíše odvody finančných prostriedkov a tá samospráva má obrovský problém. A volený predstaviteľ, ktorý sa narobí, aby ten projekt bol realizovaný spolu s ostatnými, nakoniec má z toho obrovský problém. Takže asi by to bolo treba troška upraviť. A potom ďalšia taká téma samostatná je, že uchádzame sa o jednotlivé projekty na základe jednotlivých výziev. Ja sám som starosta v horskej oblasti a tiež sme sa viackrát uchádzali o projekty. Každý z nás musí urobiť všetko preto, aby bol úspešný, teda najskôr mať projekt, všetko si pripraviť, zabezpečiť, to všetko stojí značné finančné prostriedky. A potom šancu majú zo 100%, možno 10%. 90% je úplne zbytočne vynaložená energia a vynaložené prostriedky. Takže to zjednodušenie by malo znamenať aj to, že už sme mali v minulosti také projekty, že kde sme najskôr sa uchádzali, potom nám bolo odporúčané, že dobre, budete úspešní, dopracujte projekt a potom pracujete a vynaložíte ďalšie náklady. Bohužiaľ, tak toto to nepostupuje. Takže my v samospráve sme takí praktici a pragmatici, takže chceme, aby tie prostriedky boli efektívne vynaložené, pretože keď idete sa uchádzať o podporu, no tak všetko musíte mať v poriadku. No a potom platí druhý postup. Na samosprávu platí, že do určitého termínu musíte podať projekt, v ktorom musí byť všetko kompletné. Všetky dokumenty, doklady, ale my očakávame, že aj druhá strana bude mať tie isté pravidlá a tiež dostane povinnosti, do ktorého momentu tá samospráva dostane spätnú väzbu. So všetkým, čo s tým súvisí. A vrátanie potom náväznosti na európske prostriedky. Takže ono to je dosť problémov, ktoré by bolo treba doriešiť, takých jednoduchých. Potom to sú také praktické,
A myslím si, že samozpráve my sme vnímaní a pôsobíme skôr tak, aby sme čím skôr vyriešili problém. Pretože ľuďom musíme odpovedať áno alebo nie. My im budeme hovoriť nejaké rozprávky, ale oni potrebujú ako jasnú odpoveď. Čo sa týka tých ostatných vecí, je taká nedôvera v samozpráve. Vaša otázka, či sme nejaký, že nemáme záujem. Záujem je obrovský. Samospráva má záujem. Určite samospráva, ktorá sa sklamala, už dôveru nemá. Ale ten záujem musí byť podporený tým, že má to zmysel investovať prostriedky do projektov. Má to zmysel, že ten projekt môže byť úspešný. Takže tamto treba nám určitým spôsobom prekonať, aby sme mohli postupovať, ale všetky projekty, ktoré boli smerované k samospráve, tak boli tá ponuka z našej strany bola niekoľkonásobne vyššia. Niekoľkonásobne vyššia. Takže keď sme dostali ďaleko viac finančných prostriedkov do samosprávy, bolo by to lepšie. A chcem povedať, že keď sme na území malej a peknej krajiny Slovenska, ktorá v podstate bola v nevýhode voči západnej Európe, tak my potrebujeme dobehnúť niektoré veci. Takže my by sme radi mali viac a ešte lepšie upravené mesta a obce. Chceli by sme viac upravovať školy, pretože školstvo to je priorita, či už materské, základné. Chceli by sme viac upravovať verejné budovy. Čiže tie finančné prostriedky mali by ísť do infraštruktúry a do verejných budov, tam, kde chodí verejnosť. Čiže do toho a v podstate by sme sa rýchlejším spôsobom možno priblížili ostatným krajinám, ale osobne poviem, keďže pôsobím samospráve od roku 1990, že som hrdý na slovenské mesta a obce, čo sme za 25 rokov dokázali, ako sme sa dokázali popasovať, ako sme urobili reformy, ako sme veci naštartovali, ale potrebujeme určitým spôsobom pomôcť, aby tie kritériá boli naozaj jednoduchšie a myslím, potom bude volať samospráva v celej Európe.